Ahojte, po predchádzajúcich lekciách, v ktorých sme sa zameriavali na pozíciu opice, pozíciu ťavy a holuba, tu máme dnes štvrtú zvieraciu tematiku a preto sa v dnešnej lekcii budeme zameriavať na pozíciu orla. Pozícia orla je balančná pozícia. To znamená, že budeme postupne počas lekcie trénovať balančné pozície, aby sme pochopili, na čo sa potrebujeme zamerať. A samozrejme musíme si uvedomiť to, že pri balančných pozíciách nie je ani tak dôležitá sila, flexibilita, ale naša hlava. To znamená, že na začiatku sa skúste sústrediť na to, že sme teraz tu na podložke, ideme cvičiť, ideme sa venovať práve tomuto cvičeniu a chceme trošku vypustiť myšlienky z hlavy, chceme sa trošku uvoľniť a trošku nemyslieť. Takže sa dáme na koniec podložky. Začneme v pozícii na pätách. Môžete si dať dlane na stehná, či už smerom nadol, ak by ste sa chceli trošku uzemniť, alebo smerom dlaňami nahor, ak by ste chceli prijať novú energiu. Chrbátik je rovný, v neutrálnej pozícii, pozor na to, aby sme nesedeli zahrbene, aby sme netlačili si ramena k ušiam, ale aby sme sa naopak ani neprehynali v krížovej oblasti. Skúste podsadiť panvu, sedieť stále prirodzene, aj keď musíme na všetky tieto maličkosti myslieť. A zhlboka sa nadýchneme. Nádych bude nosom. Skúste si dať 3 najväčšie nádychy za celý deň. A výdych bude rýchly a ústami. Ako by sme chceli čo najviac dostať tú zlú energiu z tela. Takže hlboký nádych nosom. A výdych. Nádych nosom. A výdych. Nádych nosom. A výdych. Teraz si dáme pár prirodzených nádychov, výdychov, každý v svojom tempe. Ak potrebujete trošku hlavu zamestnať, že neviete prestať na myšlienky, ktoré vám chodia po rozume, tak si skúste zanalyzovať svoje telo. Či vám napríklad tento set vyhovuje, či vás netlačia kolená, možno priehlavky, či vám netrepnú nohy, možno naopak je vám takto pohodlne, lebo ste možno celý deň kráčali, chodili. Teraz si môžete trošku oddychnúť a skúste si zanalyzovať celé telo, až od nôh po hlavu. Nezabudnite pritom dýchať. Ako som už spomínala na začiatku, v dnešnej lekcii sa budeme dosť zameriavať na balančné pozície. Pri balančných pozíciách je samozrejme potrebné správne držanie tela, pričom vám môže pomôcť pevný stred tela. Keď spevníte brušné svaly, tak to telo je trošku také pevnejšie, stabilnejšie. Ako náhle uvoľníme brušné svaly, tak telo začne byť ako taká žuvačka, poddajné, môžete strácať rovnováhu. Takže to je jedna vec, na ktorú sa budeme snažiť sústrediť. Samozrejme, s pevnými brušnými svalmi je potrebné dýchať do hrude. Nikdy počas lekcie dých nezadržiavame. Aj pri balančných pozíciách je veľmi náročné na toto myslieť, pretože ako náhle sa chcete sústrediť na niečo, tak je možno, že ten dých zadržíte. Skúste sa skôr sústrediť na to dýchanie, aby bolo stále prirodzené. Takže pevné brúško, stále dýchame do hrude, snažíme sa dýchať nosom. Pokiaľ ale cítite, že už ste naozaj v limite, alebo že sa potrebujete predýchať, tak sa kľudne nadýchnite nosom, vydýchnite ústami, tak ako sme to robili na začiatku lekcie. V prípade balančných pozícií je úplne najlepšie sústrediť sa na jeden bod. Niekde pred sebou, na nič konkrétne, aby sa to nezačalo hýbať, aby sme sa my potom nezačali nejak tak pohybovať a podľa toho predmetu skúste si zamerať na nejaký bod pred sebou
a potom to pôjde ľahšie. Samozrejme rozcvičíme sa, začneme hlavou. Kľudne nechajte oči ešte zatvorené, len jemne krúžime hlavou do jednej strany. A do druhej. Ruky si dáme teraz za hlavu a zatlačíme bradu k hrudníku. Chrbát je stále v neutrálnej pozícii. S nádychom sa pozrieme nad seba, otvárame hrudník, ale neprehýname sa v chrbtovej časti. A s výdychom opäť. Brada k hrudníku. Nádych hore, v podstate hýbeme iba vrchnou časťou. A výdych. Nádych hore a výdych. Ešte jedenkrát. Nádych hore a výdych. Vrátime sa do neutrálnej pozície, ruky necháme ešte stále za hlavou a pôjdeme z nádychu do pravej strany. S výdychom vrátime na stred, pokračujeme z nádychu doľava a výdych. Nádych. Výdych, nádych doľava, výdych, pozor na to, aby sa nezahrboval chrbát, nádych a výdych a ešte jeden nádych doľava a výdych. Ľavú ruku teraz položíme z vonkajšej strany pravého kolena alebo stehna, pravá ruka ide dozadu, pomalinky z nádychom. Sa pozrieme za pravou rukou a vydýchneme v pozícii. Stále dýchame, sme v rotácii, na začiatku lekcie, takže veľmi opatrne. Nádych v pozícii a s výdychom teraz ideme z vrchnej strany rukou, dotkneme sa ľavého kolena a zahrbíme chrbát. Nádych, otváram hrudník, ruka ide dozadu, a výdych, zahrbím chrbát, ruka ide na ľavé koleno. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Pôjdeme ešte jedenkrát. Nádych. A výdych. Zahrbím chrbát. Bradu tlačím k hrudníku. Vystrieme chrbátik do neutrálnej pozície. Práva ruka ide z vonkajšej strany ľavej nohy a ľavá ruka ide dozadu. Opäť rotácia. Zhlboka dýchame, nezadržiavame dých. Hlboký nádych. S výdychom ide ľavá ruka na pravé koleno. Zahrbi. Nádych, otváram hrudník. A výdych. Nádych. A výdych. Nádych. A výdych. Zahrbím chrbát, tlačím bradu k hrudníku. Pomalinky vrátime do neutrálnej pozície a len potočíme ramenami dozadu. Úplne k ušiam. A dopredu pôjdeme. Tak, dáme sa na 4 a dáme si ešte na rozcvičku klasicky máčací chrbát. Takže s nádychom pozrieme hore, prehneme chrbát. S výdychom zahrabíme, pozrieme na brucho. Nádych hore. A výdych. Nádych hore. A výdych. Nádych hore. A výdych. Vrátime sa do neutrálnej pozície. S nádychom teraz dvihneme pravú ruku a ľavú nohu. A držíme. Ľavou rukou sa odtlačame od podložky.
Pomalinky vrátime naspäť ruku aj nohu. S ďalším nádychom teraz zdvihneme pravú ruku, ale pozor, pravou nohou vykročíme dozadu. Čiže máme teraz obidve končatiny rovnaké, už tu začína trošku boj s rovnováhou. Kľudne otvorte bok, to znamená, že sa otočíme dohora, pravá ruka ide hore, pozeráme sa dole za ľavou rukou. Tlačím priehlavok ľavej nohy do podložky. Pravú nohu môžeme mať kolmo. Chodidlo pravej nohy môžeme mať kolmo na podložku a dýchame. Pomalinky skúsime zdvihnúť pravú nohu. Pevné brúško. Komu je lepšie, môžete si pomôcť tak, že zdvihnete priehlavok ľavej nohy. Otváram hrudník, práva ruka ide dohora, pozerám sa za ľavou rukou. Pozor, aby nám neprepadalo rameno, odtláčam sa. Zhlboka dýchame, hlboký nádych s výdychom. Pravá ruka ide na podložku a vykročím pravou nohou medzi dlane. Zdvihnem koleno zadnej nohy a pomalinky s nádychom prejdeme do bojovníka 3. Výdychnem v pozícii. Pôjdeme opäť do rovnovážnej pozície, takže sa odrazíme. Môžete kľudne zohnúť zadnú nohu, aby sme sa odrazili do rovnovážneho bojovníka 3. Zadnú nohu, keď to nepôjde, kľudne len jemne nad podložkou. Nemusíte ju úplne dvíhať. Kto by sa chcel trošku posunúť v pozícii, snažíme sa mať nohu rovnobežne s podložkou. Ruky môžete mať na stehne, alebo pracujeme aj s rukami. Rozpažíme ruky, pozeráme sa pod seba. Možno ich dáme dopredu. Prípadne prepletieme prsty za chrbtom. Ak je potrebné, kľudne pokrčte prednú nohu. Pomalinky zdvihneme ľavú nohu k hrudníku. Stále držíme na pravej nohe. Môžete potočiť členkom do jednej, do druhej strany. Pravú ruku teraz dáme z vonkajšej strany ľavej nohy. Ľavá ruka ide dozadu, rotácia ako na začiatku lekcie. Pozerám sa do boku. A zhlboka dýchame. Pomalinky vrátime náspäť a komu sa podarí, chytíme si palec ľavej nohy a snažíme sa vystierať nohu. Komu to nepôjde, kľudne iba zohnite koleno. Skúsime otvoriť nohu doľava. Ako to pôjde? Komu sa nedarí, kľudne môžete ísť s pokrčeným kolenom. Môžete chytiť si členok a trošku otvoriť nohu. Komu sa podarí. Môžeme držať nohu pred sebou. Pomalinky uvoľníme, položíme ľavú nohu dole, nádych vysoká hora a výdych hlboký predklon. Nádych rovný, výdych doska, nízka doska, nádych vysoká kobra a výdych strecha. Je to prvá strecha, kľudne si poprekračujte. Pomalinky položíme jedno koleno, druhé koleno a zopakujeme to isté na druhú nohu. Takže najprv vystrieme ľavú ruku, pravú nohu a držíme. Tlačím sa od podložky.
Pomalinky vrátime naspäť. Pôjdeme teraz ľavú ruku aj ľavú nohu. Takže zdvihneme obidve končatiny. Môžem najprv položiť ľavú nohu kolmo na podložku. Ľavá ruka ide dohora. Pozerám sa na pravú ruku, odtláčam sa od podložky. A keď sa mi podarí, zdvihneme ľavú nohu. Hlboký nádych. S výdychom položím ľavú ruku a prejdem ľavou nohou medzi dlane. Zdvihnem práve koleno a s nádychom prejdeme do bojovníka 3. Výdychnem v pozícii. S ďalším nádychom prejdeme do rovnovážneho bojovníka 3. Opäť vyberte si svoju variantu. A pomalinky dvíhame pravú nohu k hrudníku. Potočím členkom do jednej strany a do druhej. Poďme do rotácie. Chytím si koleno z vonkajšej strany. Pravá ruka ide dozadu. Skúste sa zamerať na jeden bod. Pomalinky sa otočíme dopredu. Pokiaľ sa mi podarí, chytím si palec, vystieram nohu. Môžem opäť skúsiť otvoriť, prípadne len držíme. Pokiaľ je potrebné, zohním koleno. Pomalinky vrátime naspäť. Priložíme pravú nohu k ľavej, nádych, vysoká hora. A výdych, hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych doska. Nízka doska. Nádych vysoká kobra. A výdych strecha. Opäť si poprekračujem, predýcham sa. Môžeme si dať 3 hlboké nádychy, výdychy v pozícii. Pôjdeme ešte raz to isté a pôjdeme opäť trošku v rýchlejšom tempe. Takže s nádychom. Pravá noha hore. S výdychom vykročím pravou. Medzi dlane. Nádych, bojovník 3. A výdych. Rovnovážny bojovník 3. Nádych, pritiahnem koleno k hrudníku. Chytím si ho z vonkajšej strany. A výdych, rotácia. Nádych dopredu, chytím si palec. Vydýchnem, vystieram nohu. Nádych v pozícii. S výdychom položím nohu. A hneď klesám do hlbokého predklonu. Nádych rovný. Výdych doska. Nízka doska. Nádych vysoká kobra. A výdych strecha. Opäť hlboký nádych nosom. A výdych ústami. Nádych, ľavá noha hore. S výdychom vykročím ľavou. Medzi dlane. Nádych, bojovník 3. Výdych, rovnovážny bojovník 3. Nádych, pritiahnem koleno k hrudníku. Chytím si ho z vonkajšej strany. Výdych, rotácia. Nádych, otočím sa dopredu. A s výdychom vystieram nohu. Nádych v pozícii. S výdychom prikročím nohu. Hlboký predklon. Nádych rovný. Výdych doska. Nízka doska. Nádych vysoká kobra. A výdych strecha. Nádych, pozriem dopredu, vykročím medzi dlane. Práva, ľavá. Hlboký predklon.
Nádych rovný. Výdych hlboký. Skúsime zotrvať v pozícii hlbokého predklonu. Kľudne si chyťte lakte. Potočíme sa z jednej strany do druhej. Pomalinky teraz prejdeme na špičky a klesáme zadkom k pätám. Môžete zotrvať v tejto pozícii. Pozor na to, aby sme sa moc nezahrbovali. Prípadne komu sa podarí, tak dáme ruky do pozície modlitby. Pevné brúško. Sme na špičkách, zhlboka dýchame. Opäť sa pozerám na nejaký bod pred sebou. Výborne, položíme náspäť dlane na podložku. Aj päty s tým, že prejdeme do hlbokého predklonu. Ruky dáme teraz do pozície modlitby s tým, že si tlačíme lakte na kolena. Chceme, aby bol trošku zadok nižšie, ako v pozícii stoličky, s tým, že teraz skúsime zdvihnúť pravú nohu, čiže ju zohneme v kolene. Výborne, vrátime náspäť, skúsime ľavú nohu, zohneme v kolene. Výborne, vrátime náspäť. Uvoľníme ruky, opäť môžete si poprekračovať jednu, druhú nohu. Opäť do tej istej pozície. Takže pozícia stoličky, lakte, tlačím o kolená. Zohnem teraz opäť pravé koleno. Skúsim sa zdvihnúť dohora. Držíme. Rozpažíme ruky. Pravá noha ide cez ľavé koleno. Komu sa podarí, môžete ísť ešte aj chodidlom o ľavú nohu. Pravá ruka ide zo spodu ľavej ruky a prepletieme si ruky. Ja sa otočím, aby ste si dávali pozor na viacero vecí. Takže, buď zostanem v tejto pozícii, alebo pokračujem ďalej, podľa toho, ako ma pustí flexibilita. Ruky. Pozor na to, aby sme tu nemali medzeru. Nechceme sa pozerať cez tú medzeru. Skúste spojiť ruky, lakte máme v pozícii ramien. A komu sa podarí, tak s nádychom jemne zdvihneme lakte dohora a s výdychom klesneme dole. Trošku zohneme koleno. Dýchame. Tak, zdvihneme koleno, pravú nohu, uvoľníme ruky. Pomalinky ideme pravou nohou dozadu, opäť rovnovážny bojovník 3, s tým, že sa chytíme podložky a klesáme dole. Pravá noha ide na podložku, zohneme koleno. Ľavej nohy, pravá ruka ostane na podložke, nádych, rotácia, ľavá ruka ide hore. S výdychom vrátime náspäť. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Nádych, pozriem dopredu, vykročím ľavou, pravou medzi dlaň. Hlboký predklon. Opäť prejdeme do stoličky s tým, že ruky sú v pozícii modlitby, lakte tlačím do kolien, zohnem koleno ľavej nohy. S nádychom sa zdvihneme dohora. Rozpážime ruky a zopakujeme to isté na druhú nohu.
Takže si ľavou nohou obkrútime pravú nohu. Ľavá ruka ide popod pravú. Prepletieme prsty. Nádych, lakte dohora a s výdychom klesáme nižšie. Zhlboka dýchame. Pomalinky vráťme naspäť. Ruky rozpažíme. Opäť prejdeme do pozície rovnovážneho bojovníka 3. Chytíme sa podložky. Ľavá noha klesa dozadu. Nádych, rotácia. S výdychom vrátime pravú ruku naspäť. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra a výdych, strecha. Opäť hlboký nádych nosom a výdych ústami. Nádych, pravá noha hore. S výdychom vykračím právo medzi dlane. Nádych, bojovník 3. Výdych, rovnovážny bojovník 3. Nádych, noha dopredu. A s výdychom rotácia. Nádych dopredu, chytím si palec. S výdychom vystieram nohu. Pozor, teraz pôjdeme vystretú nohu dozadu. Chytím sa podložky, klesám ľavou nohou. Nádych, rotácia. A výdych naspäť. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra a výdych, strecha. Nádych, ľavá noha hore. S výdychom vykročím ľavou medzi dlane. Nádych, bojovník 3. Výdych, rovnovážny bojovník 3. Nádych, práva dopredu. Výdych, rotácia. Nádych, chytím si palec. A s výdychom vystieram. Pomalinky idem pravou nohou dozadu. Chytím sa podložky, klesám. Nádych, rotácia. A výdych. Doska. Nízka doska. Nádych, vysoká kobra. A výdych, strecha. Hlboký nádych nosom. A výdych ústami. Položíme kolena na podložku. Sadneme si na päty. Opäť si položíme dlane na stehná, tak ako na začiatku. Tak, máme to za sebou, bola to celkom dynamická lekcia, dúfam, že sa vám páčila. Ešte sa zhlboka nadýchneme, ruky idú dohora, spojíme ruky do pozície modlitby, s výdychom klesajú dole. Ďakujem vám za dnešnú lekciu a vidíme sa na budúce. Namaste.